Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska, tlačovom briefingu pána predsedu Združenia miest a obcí Slovenska Josefa Božika a pani predsedničky sekcie pre marginalizované rómske komunity Zuzanu Nebusovú problematike miestnych občianskych poriadkových služieb MOPSKám a zároveň aj k potrebe presmerovania verejných zdrojov na bezpečnosť v mestách a obciach. Na tlačovom briefingu vítam ďalších zástupcov z MOSu, konkrétne pána primátora mesta Krompaky Dariusa Dubiňaka, predsedu regionálneho združenia z Mohorna Torisa a primátora mesta Lipany, pána Vladimíra Janošika a za regionálne združenie tatranských a potatranských obcí pána starostu obce Ďanovce Michala Materného. Pán predseda, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem, milé dámy a vážení páni, dovoľte, aby som vám poprial pekný deň, poďakoval sa za to, že ste prijali pozvanie. Dnešná tlačová beseda je vysoko akutná, najmä v kontexte toho, čo sme riešili v závere minulého roka, išlo o zdroje pre miestne občianske poriadkové služby. Tu na tomto mieste sme upozorňovali, žiadali, prosili a apelovali, aby sa naše finančné prostriedky práve na činnosť miestnych občianskych poriadkových služieb, ktoré v mestách a obciach zabezpečujú bezpečnosť, najmä preto, že tá vysoká incidencia rôznych porušení zákona, respektíve spolunažívania, preto dáme vysokú koncentráciu marginalizovaných komunít, kde sa vyskytujú práve takéto formy asociálneho správania. Program miestnych občianskych poriadkových riadov alebo služieb nám vychádza z toho celého hodnotenia ako veľmi úspešne a musím povedať, že kolegovia primátori a starostovia viackrát ďakovali za to, že sa našiel spôsob, ako prefinancovať tieto miestne občianske poriadkové a preventívne riadky, keďže majú veľmi dobré výsledky v jednotlivých mestách a obciach tam, kde je vysoká koncentrácia marginalizovaných komunít. Chcem zdôrazniť, že od minulého roka, od polovice roka sme permanentne žiadali, prosili, apelovali, dokonca už na májovom sneme v mojom príhovore zarezonovala potreba, aby sme urgentne hľadali zdroje, aby tento projekt mohol fungovať aj ďalších rokov, keď sme vedeli, že v mesiacoch december roku 2025 a potom január, február a ďalších mesiacoch tohto kalendárneho roka budú postupne končiť stovka obciach a miest tieto projekty. A ja som teda veľmi rád, že sme dostali niekoľko prísľubov, teda aj na rokovaniach s pánom predsedom vlády Slovenskej republiky, aj na rokovaniach s pánom ministrom pre investície a regionálny rozvoj, ale ten kľúčový partner pre nás bol samozrejme splnomocnenec vlády pre rómske komunity. No a tento týždeň sme mali radu z MOS online, jubilejnú, 50. A musím povedať, že bol som sklamaný z informácií od mojich kolegov, ktorí sa zúčastnili prezentácie národného projektu Zamestnanosť, ktorý bol prezentovaný teda úradom splnomocnenca vlády pre rómske komunity, kde moji kolegovia, ktorí teda stoja tu za mnou, za mojím chrbtom, pani starostka, pán starosta, pani primátori, hovorili o tom, že je pripravovaný projekt v hodnote 17 miliónov eur pod názvom Zamestnanosť. Má sa realizovať v 140 obciach a má byť určený pre 200 príslušníkov marginalizovaných komunít, ktorí budú 30 mesiacov pracovať, bez toho bola garancia ďalšej práce po ukončení tohto projektu a budú sa 39 hodín, počujte dobre, 39 hodín počas týchto 30 mesiacov školiť o mäkkých zručnostiach. Ak si vydelíte 17 miliónov 200 osobami, tak vám ide nákladová dĺžka zhruba 85 000 eur na jednu osobu. Ak si to vydelíte 30 mesiacmi, tak máte minimálne superhrubú mzdu na úrovni viac ako 2800 eur. My dnes, keď žiadame na 2 roky 100 miliónov eur, čo je na rok 50 miliónov eur, a do všetkých strán dostávame informácie, že nie je možné, nie sú peniaze, nevieme ich nájsť, aj keď treba podotknúť, že posledné rokovania aj s vedením ministerstva pre investície a regionálny rozvoj, aj s pánom Šimkom ako generálnym riaditeľom sekcie ukazujú na to, že nejakých prvých 14-15 miliónov by sa mohlo nájsť. Tak my dnes ideme do projektu za ďalších 17 miliónov eur, ktoré keby sme spojili s tými 15, o ktorých sa dnes hovorí, že dajú niekde nájsť, máme už 30 miliónov, to znamená, máme pokrytých minimálne prvých 7, 8 a 9 mesiacov pre existujúce miestne občianske poriadkové hliadky a preventívne hliadky, ktoré zabezpečia to, že tam, kde je vysoká koncentrácia marginalizovaných komunít, sú to stovky miest a obcí, tak tam budú môcť už overení pracovníci, overení príslušníci, ktorí sú súčasťou tej komunity, ďalej pracovať a dohľadať na to, aby život v týchto lokalitách a v týchto mestách a obciach bol čo najbezpečnejší a bol čo najviac komfortný pri nažívaní medzi minoritou a majoritou. Chcem povedať, že aj splnomocnenec vlády
na rokovaní tripartity, kde sme my ako ZMOS iniciatívne tento materiál otvorili, informoval o tom, že nevie nájsť zdroje ani vo svojom objeme finančných prostriedkov, kde keď ja som sa dozvedel od mojich kolegov z kancelárie, od mojich kolegov primátorov a starostov, že je pripravovaný projekt za 17 miliónov eur pre 200 ľudí, som si povedal, pre Boha živého. Ako je možné, že my dnes chceme prezentovať takýto projekt pre 200 ľudí bez ďalšieho pokračovania, pričom my potrebujeme zagarantovať nielen pracovné pozície, ale bezpečnosť, slušnosť, korektné spolunažívanie. A preto my hovoríme a žiadame z tohto miesta, aby bol tento projekt prehodnotený. Máme dokonca aj podporu klubu 500, ktorý sa vyjadril absolútne jasne a tiež reprezentuje obrovské množstvo zamestnávateľov a zamestnancov, ktorí pracujú v fabrikách, že takýto projekt v čase, keď konsolidujeme, keď nám chýbajú finančné prostriedky, keď chceme zabezpečiť bezpečnosť v jednotlivých aj vylúčených lokalitách, tak my takýto projekt ideme spúšťať, pričom dobre vieme a údajne nevieme nájsť milióny na to, aby sme mohli pokračovať v miestnych občianskych poriadkoch a preventívnych službách. Preto som povedal jednoznačne na rade a pozval som mojich kolegov, aby sme o tom informovali verejnosť a z tohto miesta požiadali pána splnomocnenca vlády pre rómske komunity a všetkých zodpovedných centrálnych politikov, aby ak tieto peniaze sú alokované a sú v systéme fungovania nášho štátu, vďaka Európskej únii, aby sme zmenili ich využitie a aby sme ich použili na to, čo je momentálne najdôležitejšie pre život v mestách a obciach, všade tam, kde máme vysokú koncentráciu tzv. MRK, alebo teda marginalizovaných komunít, a tieto peniaze boli fokusované a alokované na refundáciu nákladov súvisiacich s realizáciou pôsobenia miestnych občianskych poriadkových a preventívnych riadok a služieb v rámci miest a obcí Slovenskej republiky. Je to dôležitá téma, zásadná téma pre stovky miest a obcí, to znamená pre celé Slovensko. A v tomto duchu mi dovoľte, aby som o ďalšie vyjadrenia požiadal mojich kolegov, pričom opakujem, z tohto miesta apelujem, prosím, žiadam, aby týchto 17 miliónov eur bolo použitých na miestne občianske poriadkové a preventívne riadky, aby pomohli bezpečnosti a garanciám bezpečnosti v mestách a obciach Slovenska. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán predseda. Poprosím predsedničku sekcie pre MRK, pani starostku z Spišských Tomášoviek, Zuzanu Nebusovú. Nech sa páči. Dobrý deň, som veľmi rada, že mám možnosť vystúpiť pred celým Slovenskom a odprezentovať to, čo sme počuli na webinári 21. To znamená, tých 17 miliónov, ako pred chvíľou rozprával pán predseda, podľa mňa nie sú vôbec efektívne použité. To znamená, že na konci dňa bude čo 39-hodinový certifikát, ktorý sa nikde nedá použiť. Apelovala som to aj na pána splnomocnenca, to znamená, hovorila som, že určite budeme sa snažiť nie len my ako členovia rady a predsedníctva, ale celé Slovensko vyzveme a všetkých 56 regionálnych združení, aby sa k tomuto projektu proste vyjadrilo a zaujalo stanovisko. Keďže máme čas konsolidácie, kde každá jedna korunka v samospráve sa otáča trikrát, si myslím, že 17 miliónov financií, ktoré tento projekt vôbec nie je realizovateľný a nemá žiadne ukazovatele merateľné pre zamestnanosť. 39-hodinový certifikát nepomôže nikomu. Čo najviac ma zaujalo, že pri všetkých dotazníkoch, ktoré posielal úrad splnomocnenca, bolo napísané, že nemôžu sa zapojiť do tohto projektu tí, ktorí majú rozvojové tímy, tí, ktorí majú mobskárov, tí, ktorí majú ostatných proste sociálne podniky, ďalej tí, ktorí už boli cez európske projekty nejak zamestnaní. Ja si myslím, že je to tak diskriminačný zámer tohto národného projektu, že ak sa nemôže zapojiť niekto, kto má záujem so samosprávou spolupracovať, je to diskriminačné a preto pripájam sa k slovám, ktoré hovoril teraz pán predseda ZMOSu, pán Božík, že žiadame, aby tento zámer, ktorý bol síce ešte len predstavený, aby bol stiahnutý a financie, ktoré boli vyčlenené, tých 17 miliónov, aby boli dané pre bezpečnosť obcí a miest, to znamená, aby išli pre MOPSky, ktoré naozaj pre obce, kde je marginalizované skupiny, sú veľmi, veľmi potrební pre bezpečnosť ľudí, jak aj marginalizovaných skupín, ale zároveň aj neromov. To znamená, ako predsednička budem za to stáť a budem sa snažiť, aby naozaj tento projekt národný sa stiahol z toho a využili sa finančné prostriedky účelovosti tak, aby bol výsledok na konci dňa. Ďakujem.
Ďakujem pani predsedníčka sekcie. Poprosím pána predsedu regionálneho združenia Zmohorná Torisa a pána primátora mesta Lipany Vladimíra Janošika. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda, milí kolegovia. Pokiaľ sa dostanem k problematike MOPSiek a prepojeniu na možný potenciálny ďalší nesystémový projekt, musím povedať, že my v samosprávach sa samozrejme boríme nielen s týmito problémami, ale hlavné problémy sú samozrejme zamestnanosť, hygiena, vzdelávanie, problematika túlavých psov v komunitách a rovnako na prvé miesto sa nám v samosprávach dostala problematika bezpečnosti. Taktiež sme sa zapojili za posledné roky do rôznych projektov, či už je terénna sociálna práca, MOPSky, zdravé regióny, prestupné bývanie a rôzne projekty, väčšina z nich boli nesystémové. Máme tu ale jeden projekt MOPSiek, ktorý beží už v tretej fáze, tuším po 30 mesiacov a teraz nám postupne končí, kedy môžem povedať, že za 3 fázy tohto projektu sme vybudovali v samospráve určitý systém, kde miestne, občianske a preventívne služby, najlepšie povedané hliadky, nám vytvorili určité systémové prepojenie medzi štátnou políciou, mestskou políciou, možno to bude aj najbližšie so žandármi, prepojenie s vlastnou komunitou, medzi komunitou majoritnou a minoritnou a máme vybudovaný určitý systém, kedy sa ako tak môžeme sa zaoberať bezpečnosťou, ako tak máme tú problematiku bezpečnosti udržateľnú. Preto by som chcel touto cestou vyzvať, poďme radšej do systémových riešení, do riešení problematiky MOPSiek, ako znova do ďalšieho projektu, kde budeme plávať v mutných vodách a keď ešte zoberieme si určitú hodnotu za peniaze, určite a na 100% efektívnejší projekt MOPS ako nejaký nový projekt. Rovnako by sme ďalej mohli hovoriť aj o ďalších problémov. Vynikajúci projekt vznikol, a už nebudem veľa hovoriť, problematika túlových psov osada, kde tiež bol urobený jeden pilotný projekt a my by sme potrebovali znova, aby tento dobrý pilotný projekt prešiel do systémového riešenia, lebo našiel sa tam už dobrý nápad, len na to treba znova finančné prostriedky a vieme riešiť aj ďalší problém, ktorý sme už aj vyskúšali. Ďakujem vám zatiaľ veľmi pekne. Ďakujem, pán primátor z regionálneho združenia z Spiša. Poprosím pána primátora mesta Krompárky Dariusa Dubináka. Nech sa páči, pán primátor. Vážený pán predseda, vážená kolegynka, kolegovia, vážené dámy, vážení páni. Ja tu prichádzam z mesta Krompachy, možno sa pamätáte, pred pár mesiacmi som tu bol tiež, keď sme riešili bezpečnostnú situáciu v mestách a obciach. Ja aj z tohto miesta chcem poďakovať, lebo veci sa pohli k tomu lepšiemu. A mám nádej, že aj dnešné stretnutie dospeje k zdarnému koncu. MOPS v rámci mesta na približenie. U nás v meste Krompachy máme 12 MOPSkárov. Medzi nimi sú 3 ženy, zvyšok sú chlapi. Títo ľudia zabezpečujú pravidelne každý deň bezpečnosť detí, kedy ich doprevádzajú do škôl, takisto zo škôl naspäť domov. Tu sa bavíme okolo nejakých 450 detí, ktoré navštevujú miestnu školu. A ja si neviem osobne predstaviť, že by títo ľudia neboli. V meste máme obvodné oddelenie policajného zboru, máme mestskú políciu, máme kamerový systém a vám poviem, že tá prepojenosť jednotlivých týchto bezpečnostných zložiek momentálne je na veľmi dobrej úrovni, kedy znalosť miestnych pomerov týchto mopsákov, ako my ich ľudovo nazývame, nám zvyšuje objasnenosť kriminality. A najmä to, že policajti automaticky už vedia stotožniť po dožiadaní mopskárov jednotlivé osoby, ktoré vykonali skutky viac menej, či už sú to krádeže, prepadnutia, alebo potom máme aj zaškoláctvo a tak ďalej a tak ďalej. A keď si zoberieme, že každým rokom sa boríme, alebo posledných 2 rokov sa boríme s tým, že konsolidujeme. Čo to znamená pre mestá a obce? Pre mestá a obce to znamená, že každé 1 euro otáčajú 2-3 krát a zvažujú, do čoho pôjdu. Ja môžem stať a povedať, že pokiaľ nebudeme mať peniaze na MOPS, tak viac menej ostavíme 12 rodín od príjmu. Týchto rodín, ktorí už XY rokov pracujú, ktorí sú už zvyknutí na to, že
majú určitý životný štandard a snažia sa posunúť z tej marginalizovanej skupiny, kedy tá generačná chudoba prerastá celým týmto spektrom osôb a už si vybudovali určité návyky a chcú sa stále posúvať ďalej. Máme mopsakov, ktorí vedú svoje deti super výsledkom na škole. Ja si neviem predstaviť, že im poviem jedného dňa, tak bohužiaľ nemáme peniaze na to, aby sme vás podporovali a tá nádej tých detí pre lepší život v budúcnosti sa skončí. Hej. Čiže treba brať na zreteľ aj to, že nie sú to len nejakí ľudia, ktorí boli vytrhnutí z osad a teraz zabezpečujú bezpečnosť, ale sú to ľudia, ktorí už majú tie pracovné návyky, ako aj tento program nový za 17 miliónov 200 ľudí, za 17 miliónov 2300 eur mesačne. No neviem, či to stojí za to, preto by som chcel apelovať z tohto miesta, že pre nás je bezpečnosť prvorada v mestách a obciach a tí mopsky zohrávajú veľmi významnú úlohu pri riešení jednotlivých konfliktov a objasňovaní páchateľov a preto mám za to, že tento nový projekt, ktorý bol tu predstavený alebo viac menej kritizovaný, tak aj z môjho pohľadu a z nášho pohľadu, kedy chcem zastúpiť všetky mestá a obce, ktoré využívajú MOPS, aby bol zrušený a fakt tie peniaze presunuté na ďalšie fungovanie týchto hliadok, lebo fakt reálne si neviem predstaviť fungovanie v týchto obciach a mestách bez MOPSky. Ďakujem krásne. Ďakujem, pán primátor. Poprosím zástupcu tatranských a podtatranských obcí, pána starostu Danoviec Michala Materného. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Môžem povedať aj za okres Poprad alebo za región Spiša to, že v okrese Poprad máme najrozšírenejšie zastúpenie marginalizovaných rómskych komunít v zmysle platného atlasu rómskych komunít. 69% samospráv má marginalizovanú rómskú komunitu v zmysle platného atlasu rómskych komunít. Sme tu dnes preto, lebo sme zodpovední. Sme zodpovední hospodári našich samospráv, našich obcí a miest. A ešte pár čísel k MOPSkám. Štát vyjde oveľa viac peňazí. To, že MOPSky nebudú fungovať, tých približne 2400 ľudí nebude zamestnaných v MOPSke, prejdú na úrad práce a to štát vyjde oveľa drahšie, než to, aby pozháňal či už európske alebo vlastné zdroje na to, aby to vedel financovať. Pretože keď si porovnáme náklady na minimálnu mzdu MOPSkárov, na nejaké bežné vybavenia a tak ďalej, je to stále v obrovskom nepomere voči tomu, ako keby mal štát takto vybaviť nejakého riadneho policajta. Takže myslím si, že dnes už bolo všetko povedané, my tu opäť stojíme po 3 mesiacoch a opäť sme sa nikde nepohli. Naposledy sme tu stále aj s pánom spolumocnencom Daškom, kedy som si dovolil povedať výrok, že kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Každým mesiacom pribúdajú desiatky obcí, rozprávame sa o 430 obciach, ktorých hrozí zrušenie tohto projektu. Veľmi pekne chcem požiadať kompetentných, aby začali urýchlene riešiť tento problém. Ďakujem. Ďakujem, pán starosta. Dámy, páni, nech sa páči, prístup pre vaše prípadné otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Vladislav Jackový, televízia Markiza. Otázka na pána predsedu Božika z regiónu. Ide o Hrčiarskú Ves, možno si pamätáte ten prípad, že o ekonomke, ktorá v priebehu 15 mesiacov postupne vzala z obecných účtov 360 000. Ako presne vyzerá systém účtovania a správovania obecných účtov v menších obciach? Kto je za ich kontrolu zodpovedný? Treba povedať, že výkon kontroly podlieha zákonu, ktorý upravuje pôsobnosť hlavných kontrolorov. To znamená, že každá obec a každé mesto, to znamená menšia a väčšia samospráva, má hlavných kontrolorov a tí majú kontrolovať. Ďalšia je vnútroobecná kontrola, kde ak má obec riadenú funkciu prednostu, tak to je prednosta. Predpokladám, že na malých obciach je to väčšinou tak, že iba ekonomka a starosta. No a potom sa dostávame do takej miery, že starosta, ak verí ekonomke a ekonomka má nekalé úmysly, tak môže nastať presne ten jav, na ktorý sa pýtate. Preto my túto vec veľmi úzko komunikujeme so spolnomocnencom vlády pre územnú samosprávu a pánom štátnym tajomníkom ministerstva vnútra. Aj dnes, keď som išiel sa vašou besedu, spolu telefonovali a to preto sa vypravuje nová legislatíva, kde chceme sprísniť kontrolu a sprísniť a zväčšiť kompetencia hlavných kontrolorov tak,
aby každá jedna operácia finančná, ktorá je realizovaná počas daného dňa či týždňa, bola potom verifikovaná hlavným kontrolorom, aby sa nestalo to, že skutočne nejaká šikovná ekonomka si začne peniaze posielať na svoj vlastný účet a takýmto spôsobom zdefrauduje alebo ukradne veľký balík peňazí. Treba povedať, že pravdepodobne bude dôležité aj sprísniť tresty za takúto trestnú činnosť, a to preto, aby každý ďalší potenciálny ekonóm si 2 razy rozmyslel, že či touto cestou pôjde. A zároveň my sme predstavili a uviedli do života v spolupráci s rezortom vnútra aj rezortom investícií centra vzdelaných služieb. To znamená, že chceme, aby výkon nielen preneseného výkonu štátnej správy, ale aj originálnych kompetencií bol realizovaný v týchto centrách pre väčšie množstvo obcí. Inak povedané 21 centrách, kde máme takmer 700 obcí, a ak dokážeme potom centralizovať aj nakladanie s finančnými prostriedkami, tak bude priestor na to, aby sa zefektívnila a zvýšila kontrola. Samozrejme, že vieme, že podobný stav nastal nielen malé samospráve, ale aj veľké mestské časti Petržalka, kde žije ako 100 000 obyvateľov. To znamená, že skutočne je dôležité, aby bola viacstupňová kontrola. Ten prípad, ktorý sa stal, o ktorom hovoríte vy, ale aj ďalšie, ktoré sa stali v malých obciach, aj ten prípad Petržalke, viedol aj u mojich kolegov v menších aj väčších samosprávach k tomu, že začali príjmať ďalšie opatrenia, pretože ja verím v to, že 99% ľudí pracujúcich v samospráve má len tie najlepšie úmysly, alebo 99,9. Ale vždy tam máte 1/10 ľudí, ktorí môžu mať nejaký životný problém a chcú si pomôcť práve tým, že zoberú nejaké peniaze práve tej inštitúcii, ktoré ich účty správujú. Aby sa taká situácia nestala, je dôležité mať viacúrovnú kontrolu pri posielaní peňazí na iné účty, tak aby okrem jednej ekonomky to videl buď nadriadený vedúci oddelenia a nad ním ešte buď zástupca prednosta úradu. Takže je dôležité, aby skutočne posledné kompetencie hlavných kontrolórov boli priestor na to, aby hlavní kontrolóri, už to svojho názvu, niesli zodpovednosť za to, akým spôsobom sa dejú ekonomické operácie a aby kontrolovali, ako tá daná ekonomka v danej obci pracuje. Pán predseda, ekonomka z obce Švajčiarska VS teda mala ako jediný prístup k internet bankingu, je to obvyklý spôsob? Viete, neskúmal som to v jednotlivých obciach, to by som možno že skôr povedal mojim kolegom, ktorí sú starostovia obcí, že aby povedali, ako to funguje v ich obciach, ale je pravdou, že ak to má na starosti iba jeden človek a ten človek je splnomocnený pánom starostom a ten starosta dôveruje, tak platí na Slovensku, že dôveruj, ale preveruj. A tam je dôležité povedať to, že ak pán starosta veril a bol oklamaný, samozrejme, že to stálo veľké peniaze danú obec. Danú obec to môže dokonca aj zlikvidovať, hľadiska toho, že nebudú mať peniaze na to, aby reálne mohli poskytovať služby. Nie je to prvý prípad, už sa ich stalo viacero, a ja teda dúfam, že to je jeden z posledných, ak nie posledný. Takže my budeme aj dovnútra apelovať na našich kolegov, aby prestali s tou veľkou dôverou vo vzťahu k ekonomkám a hlavne, aby využívali pôsobnosť a kompetencie hlavných kontrolórov o to viacej, že pripravujeme nový zákon a novú pôsobnosť, ktorý posilnenie právomoci hlavných kontrolórov, pretože to sú skutočne veľmi dôležité veci, kde si musíme dávať pozor. O to viacej, že sme v čase konsolidácie, ako tu aj Zuzka Nebusová povedala, v každej samospráve každé euro 3-krát otáčame, kým ho použijeme. Z tohto dôvodu takáto informácia istotne zasiahla aj mojich kolegov, pretože každý má obavy, čo ak tá moja ekonómka alebo môj ekonóm má podobné zmýšľanie ako tá pani, ktorá konala v danej obci. Takže istotne je to varovný prst pre nás, pre všetkých, a myslím si, že z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac sa dejú opatrenia v každom jednom meste a v každej jednej obci, aby sa situácia aj z tejto obce, aj z iných obcí, aj mestskej časti Bratislavy už nikdy nezopakovala. Teda viete, pán predseda, teda vy ste povedali, že vaši kolegovia vedia, že ako často, ak to kontroluje obecné účty v menších obciach, hej? Áno, ja poprosím Zuzka, nech sa Môžeme páči. ukončiť tému MOPSy, pokiaľ sú otázky ešte k MOPSkám, poprosím vás. Pokiaľ nie sú, dobré. Ja v krátkosti poviem, ja som 32 rokov starostka a keďže som taktiež splnomocnila moju ekonomku, že môže robiť cez internet banking, ale každú platbu, ktorú ona zrealizuje, si kontrolujem. To znamená, ver, ale prekontroluj, a tým pádom môžem povedať aj za všetkých kolegov, čo sme zo Mostu Spiša za tie roky, čo som starostkou, nestalo sa, aby niektorá z našich obcí mala nejaké takéto nekalé účinky, ale naozaj, ako spomenul tu pán predseda, kontrolóri. Vo veľa obciach sú kontrolóri len na papieri, čo je bolo dobre, aby naozaj tí kontrolóri boli posilnení, boli zákonom uchytení tak, aby mali väčšiu pravomoc a boli zodpovední za to, čo sa v jednotlivých obciach robí. Lebo doteraz nemám taký pocit, možno v 99,9%, aj tam pochybila možno kontrolórka, že nerobila kontrolu. Čo si myslíte, aké riešenie by pomohlo v tomto prípade? No, ak je dobrý kolektív, asi veria
A v prípade, že má pretuchu už nejakú starosta, tak hneď by mal aplikovať túto časť, že proste jednoducho s tou pracovníčkou, lebo také veľké sumy, ako tam prešlo, tak to muselo byť dlhodobo. Takže je veľa kompetencií na tom starostovi. Ale ak je tam dobrý kontrolór a robí pravidelnú kontrolnú činnosť, tak sa to nemôže stať. Ako tomu do budúcna predísť? Prosím? Ako tomu do budúcna predísť? Ako do budúcna predísť? No viete, pán predseda hovoril, že budeme sa snažiť, alebo teraz je novelizácia toho zákona o kontrolóroch, aby kontrolóri mali jednak vzdelanie, jednak mali nejakú tú pracovnú náplň takú, že v prípade, ak sa stane niečo, automaticky je zodpovedný aj kontrolór. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, veľmi pekne ďakujem za účasť. Dovidenia. Ďakujem pekný deň, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.